Ahojte ebeňáci, dnes budeme hovoriť o vydanosti vo všetkom, konkrétne o postoji otvorených dlaní. A najprv vám chcem povedať, že vydanosť vo všetkom, ktorú sme sa rozhodli žiť ako jednu z tých 5 oblastí v našej reguli, je vlastne o postoji správcovstva. Že vo všetkom, čo vlastníme, čo nám bolo zverené, chceme byť správcovia, nie majitelia. A to, že či žijeme ako správcovia alebo ako majitelia, to najlepšie rozlišíme na základe toho, že sa na to pozrieme cez tento princíp alebo rozlišovacie kritérium otvorených dlaní. Viete, veci, ktoré vám niekto podá do ruky, môžete držať takto v otvorených dlaniach. Ono je to v podstate trošku aj také neprirodzené. Alebo to môžete zovrieť a držať pevne. Ale to, k čomu sme my povolaní, je vlastne žiť to neprirodzene alebo možno nadprirodzene, a to je týmto spôsobom, v otvorených dlaniach. Nezvierať to vo vlastných rukách, lebo toto je ten postoj, kde sa spoliehame na Božiu prozreteľnosť, Božiu milosť, kde vyjadrujeme vlastne Bohu, že Bože, Ty si ten majiteľ. Všetky liturgické modlitby majú, keď si všimnete, nikde sa kňazi nemodlia so zavretými pestiami, vždy sa modlia s otvorenými dlaňami. Čiže tento postoj je naozaj postoj vyjadrenia toho, že Otec, Ty to máš. Tam, kde to zvierame, sami sa spoliehame na vlastné sily, na vlastné plány, na vlastné schopnosti. No, a my chceme žiť postoj vydanosti. A samozrejme, náš život je takou osciláciou alebo takým chodením po hrane medzi tým, že niekedy proste veci tak už chceme zovrieť, ale potom sa uvedomíme a znovu ich púšťame. A vlastne týmto tu, čo vám tu ukazujem, nás chcem tak pozvať všetkých, aby sme ten život skúmali skrze toto kritérium. Že iba sa pozreli na oblasti nášho života, či už sú to financie, či už sú to vzťahy, či je to, že ako žijeme čas, že ako to je, ako to máme. Pre mňa veľmi pekný príklad, ktorý je veľmi taký poučný, že čo prináša, keď veci berieme do vlastných rúk, a kedy veci žijeme v odovzdanosti a možno aj v takej trpezlivosti na to, že Pán proste naplní svoje prisľúbenia, je Abraham. Poznáte to, mal syna Izáka so Sarou, ale ešte predtým, než sa narodil Izák, 13 rokov predtým sa mu narodil Izmael. A viete prečo? No preto, že Sara s Abrahamom už dlho čakali na to dieťa prisľúbenia. Abrahamovi bolo prisľúbené, že bude z neho veľký národ. A nič sa nedialo, stále nevedeli mať deti. Tak Sara vymyslela taký plán, že dá Abrahamovi svoju otrokyňu Hagar, alebo niektoré preklady hovoria Agar, a z nej vlastne vzýšiel Izmael. Samozrejme, celé to dopadlo zle. Sára si myslela, že tento syn, ktorý vzíde z Agar, bude vlastne jej syn, bude to ten syn prisľúbenia, ale samozrejme to tak nedopadlo. Prinieslo to mnoho bolesti do tej rodiny, až do momentu, že Abraham sa musel rozhodnúť medzi Agar a Sárou a vlastne poslal Agar aj so svojím prvorodeným Izmaelom preč. Čiže to neprinieslo nič dobré. A tak ani keď my žijeme ako majitelia, snažíme sa veci držať a snažíme sa ich tak uchopiť a proste žiť ich z vlastných síl, z vlastných plánov, tak väčšinou to neprináša nič dobré. Aj keď Pán nás požehná aj v tomto, v Božom slove sa píše, že Pán požehnal aj Izmaela a jeho potomstvo, ale môžeme žiť aj život v plnosti, nemusíme žiť len život. Čiže skúsme sa pozrieť na náš život, skúsme sa tak zastaviť a zamyslieť, že kde cítim ten krč, že kde veci sa tak zvierame a znovu ich tak odovzdať. Otec, ja ťa prosím, aby si nám to ukazoval, aby si nám tak každému zasvietil na nejakú vec, kde sme možno začali dobre aj v nejakej trpezlivosti, očakávaní, a potom, keď sme si začali hovoriť, že možno sa už dlho nič nedieje, tak sme to tak začali zvierať
a povedali sme si, že dobre, tak už som dosť dlho čakal, pôjdem to teraz spraviť po svojom. A tak ti, Pane, chcem povedať, že ti to znovu chceme odovzdať. Že znovu sa chceme vrátiť do tohto postoja odovzdanosti aj tam, kde sme možno ho opustili. Pomáhaj nám v tom to uvidieť a aj to tak pustiť.